Ahojte, ďakujem za možnosť vystúpiť na Brmo 2019. V úvode by som sa rád predstavil, kto som, čo som a čo vlastne robím. Pôsobím v agentúre Invelity, ako dobre počujete, som Slovák. Ako agentúra, náš výrobný tým sa nachádza vo zvolenie. Tí, čo ste ma Češi, tak je to ďalej od Bratislavy, keďže viem, že Češi chápu, takže Bratislava koniec sveta, ale nie je to tak. Ja by som rád zbúral tento mýtus a proste žije sa kvalitne na Slovensku a nemiznú tam ľudia, až bohužiaľ mali tam aj internet dokonca. No, všetko to tam je úplne. Kanalizácie. Hej, akože sú vytunelované, ale tak to... akože získali ste od nás Babiša, takže... Ale nech sa pozrú, ako majú diaľnicu do Prahy a... Hej, no akože panelovka je podľa mňa ešte horšie, akože... Dobre, do Košic sa nedostanete celý čas po diaľnici, ale je to podľa mňa rýchlejšie ako z Brna do Prahy, keďže mal som tu čas ísť párkrát autom a poviem, že nie, nie, určite nejdem radšej vlakom a regurčite si tam pekne české pivko. Dobre, ale kto som, čo som? Čiže kampaňový stratég, campaign strategist, sme tiež tá agentúra, ktorú akože, neviem zdávať brutálne anglické názvy na pozície, ale je mi to v podstate jedno, ako sa volá moja pozícia. Čo v podstate ja prinášam našej agentúre, tak je pre klientov také trošku otvorenie očí na online marketing, čiže na kampane, stratégiu a celkovo to nejako zladiť od aplikácií, webu až proste po Facebooku a hocičo. Dlhoročné skúsenosti, áno, nejaké 4 roky. Pre niekoho sa to zdá možno málo, ale v online marketingu je to tak strašne dynamické a pružné, že aj ročné skúsenosti sú niekedy viacej ako 20 ročne starý človek v praxi. A okrem toho taktiež pôsobím ako lektor online market, no, lektor Learn to Code, možno niektorí poznáte, mám pár zaujímavých online kurzov a ja o nich tak urobím osvetu online marketingu. No a z takých referencií, kde som pracoval aj aktívne na aplikáciách, tak je jednak Resconet, je to slovenská firma, robia mobile CRM riešenie. Okrem toho máme v súčasnosti fotonáva, čo je čerstvo startup roka. No a máme takú gigrezum, celosvetový projekt, samozrejme TVO, je to taký môj najväčší miláčik, kde tiež čerstvo spustili aplikáciu a pracujeme s dátami vo Firebase a snažíme sa im trošku tú aplikáciu tak vzniesť do televízneho sveta, keďže sú offline-ový gigant z Markizo na Slovensku. Máme televízne stanice, že nepozeráme len Prímu ako tu, takže máme aj slovenské stanice, takže a taktiež skúsenosti s Triftom, je taká možno menšia slovenská gastro aplikácia. Dobre, v prvom rade, tak ako je česko-slovenský súboj v online prostredí, veľký súboj marketéri versus programátori, tak sa opýtam, sú tu nejakí, že marketéri? Dobre, mám tu pár ľudí, som rád. Prečo to hovorím a v súvislosti s aplikáciami, je to taká klasická hláška projektová, že moja aplikácia nepotrebuje žiaden marketing, žiadne promo, nepotrebuje reklamu. Choďte všetci marketeri preč, ja som nakodil tak brutálnu aplikáciu, že sa bude sťahovať sama. A mám rád strašne gifka a tento výraz hovorí o tom, že čo si my marketeri o tejto hláške myslíme. A možno ste tu vy developeri a sa vrátim k tomu súboju, tak v podstate my sme tí, ktorí pokračujú, aby ste vy programátori mali plat, tak to, čo naprogramujete, musí proste zarábať, lebo samotné naprogramovanie, tam vaša práca možno končí, ale my tam začíname s nejakou ďalšou prácou preto, aby tá aplikácia sama na sebe zarábala. Čo bude dneska cieľom mojej prednášky, bude vám povedať, aké sú možnosti pri propagácii aplikácií, s čím sa možno stretnete na trhu. A prejdem sa aj pár štatistík a bude možno aj priestor na otázky. Ak by ste mi nerozumeli slovenčine, tak máte smolu, ale nie. Kľudne akože dvihnite ruku a hoďte po mne niečo, akože ja som taký väčšinou, že keď začnem rozprávať, tak proste neviem prestať. Ale viem, že je proste veľa hodín a asi trošku zjemním počet informácií, ktoré na vás pošlám. Takže tak prispôsobené programátorských komunikáciou. Ale ak mi nebudete rozumieť čokoľvek, dvihnite ruku, pýtajte sa a budem sa snažiť vám čo najviac odpovedať. Dobre, na úvod pár štatistík. Správanie ľudí na mobile, čo je veľmi dôležité a to sami viete, čiže aplikácie sú vlastne
drvivá väčšina mobilná vec, ale v svete online marketingu my tým, že nerobíme len klientov, ktorí majú aplikáciu, ale máme aj e-shopy a kopu iných možných klientov, tak vy už asi viete, že proste ten mobil je dneska kľúčový, ale verte, že sú na Slovensku ľudia a dobre, tak aj v Česku sú proste firmy, ktoré nemajú pocit, že mobil ešte kráľuje svetu, ale vy už to samozrejme viete. Bola štatistika z 2018, je to zo Slovenska, ale veľmi podobná sa skontrolovala aj Česku, tak za tento rok v priemere užívateľ strávi na mobile necelých 5 hodín v priemere za mesiac. Je to celkom dosť veľa času a proti desktopu je to už v tomto roku viacej, čiže už mobil prekračuje v dĺžke stráveného počítač. A 65% aplikácií, ktoré sa stiahuje v obchode App Store a Google Play, je stiahnutá vo vyhľadávaní, čiže to je veľmi dôležitá informácia pre vás. A 21 aplikácií pre Android a 25% aplikácií v App Store sú hry, čiže hry tvoria veľmi veľký podiel trhu. No a zo samotných hier až 5,58% sú teda logické hry. Neviem, čo ste zaujímalo, tak mňa to nejaké zaujímalo. Reklama stále rastie, teraz nejaké štatistiky, ktorými my sme radi, pretože PPCčkári máme plát a sme radi, že to teda rastie. Každým rokom, akože ten náraz od roku 2010-2011, každoročne stúpa ten podiel v online nejakých 14% medziročne, akože objem toho, čo sa v podstate predá v tom mediálnom priestore. A na Slovensku výdavky zrastli o 9%, Česko to bolo 11%, čiže máte tu väčšiu konkurenciu, viacej subjektov v online prostredí, čiže viacej tu vaši zamestnávateľia aj míňajú. A tí, čo možno uvažujete o nejaké expanzii alebo zvažujete okolité krajiny, tak na čo sa teraz treba pozrieť a čo bude o pár rokov skvelým priestorom je Ukrajina. Je to jeden z najrýchlejšie rastúci trh v Európe. Po minulé roky to bolo Rumunsko a napríklad už dnes vstúpiť do Rumunska je neskoro. V Rumunsku je to už teraz presítené, nie len možno akože aplikácia, ale aj celkovo ten online priestor. OK, video je škrál. Veľmi dôležité pri tej komunikácii, ako vy ako subjekt v tom online marketingu vystupujete, tak treba sa zamyslieť na to, že ľudia už, tak ako to išlo obdobne, že najprv bol text, ľudia prestali, teda začali ignorovať text, začali vnímať obrázok, ale teraz sa deje to, že ľudia v tom online prostredí začínajú ignorovať obrázok a skôr sa sústredia na to video. Štatistiku robilo Cisco, akože nadnárodná obrovská štatistická spoločnosť, a robila prieskum a zistila, že v roku 2021 bude tvoriť až 82% celkového toho trafiku, ktorý sa bude promovať v online prostredí video. Čiže určite do budúcna myslieť na to, že tvorba videí je veľmi dôležitá. No a taká zaujímavosť, na čo veľa subjektov zabúda, že na Facebooku si pozeráme videá bez zvuku. Čiže ak spravíte nejaké brutálne video, kde budete niečo rozprávať a dáte to na Facebook, tak je vám to na hovno platné, keďže si ľudia nepúšťajú zvuk na Facebooku. A inak mám sa takú pripravenú, len dokončím všetku skvelú vec, že prednáška predtým bola super, ale nerozumel som ani hovno, čiže ak aj vy budete teraz tak, ako ja som tu sedel pre nič, 0 bodov, tak no nič, tak sa aspoň usmívajte, nech mám pekný večer. Dobre, bola ešte otázka. Tých 85% užívateľov si pouští videa, nebo je im to video puštené? Z tých, ktorí si pustia video, tak z nich 85% si to video púšťa bez zvuku. No, pretože to je práci. Když sa to pustíš ty sám, tak si pustíš svoje tam automaticky? Nie. Ak má človek napríklad vypnuté zvuky na mobile, tak video je automaticky bez zvuku. Dokonca, ak viackrát človek vypne zvuk, tak Facebook algoritmu sa naučí, že tento užívateľ to chce pozerať bez zvuku a vypne ho. Alebo defaultne, ak si človek mutne zvuk, aj keď má zapnuté zvuky na mobile, tak mu ten zvuk nehrá. Je to jasné, keďže človek v MHDčke ide ráno, tak nechce, aby ľudia okolo počuli zvuk a celkovo aj v práci, no tak asi ťažko, aby šéf vedel, že sme na Facebooku, tak bude. Já jsem si chtěl to někdo dotáhlavu, ale jak jsi tam dával ty procenta, já jenom na 25% na minulým slajdu, že jsou hry, no před minulým. Aha. Tak co ten zbytek? Jakože tím chtěl vyzběhnout to, že to
tým som sa povedal, že na môj, moje prekvapenie je veľký podiel aplikácií hry. Zbytek sa dá potom tak nejak naškalopérať? Naškalo na rôzne e-shopy, aplikácie typu služby nejaké, aplikácie typu Photoshop alebo nejaká proste vec, ktorá robí. Akože tých ďalších kategórií je o mnoho viacej, ale akože samotné hry tvoria aj jednu štvrtinu všetkých aplikácií. Je už zbytek už je potom nasietané, že tá hlavní kus toho koláče sú proste... Tak. Akože najväčší, že obrovský podiel z tých ako veľkého počtu kategórií sú samotné hry, ktoré majú veľký podiel. Áno. A je to jenom v pomieru, kolik tých aplikácií tam je, nebo to je aj podľa užívání, akože jestli... Nie, to je na... aplikácií, ktoré požiadajú, sú hry, alebo jestli ako všech aplikácií. Je to kvantitatívne na počet hier, nie na nejaký podiel trávenia času. Čiže áno, môže to byť tak akože klamlivá štatistika, lebo reálne hru človek hráva o mnoho kratšie, akože dobre hrá nejakú hru strašne dlho, ale tých počet hier, ktoré si môže stiahnuť a skúsiť je veľa oproti napríklad nejakým aplikáciám typu Photoshop. Aj ten viem, že budem dlhé roky používať, alebo možno nejakú aplikáciu na úpravu fotiek, ale tie hry sú väčšinou akože masovo programované. Jo, a je hrozně zajímavé vidět, že třeba kolik procent dělají jako podpůrné aplikace, typu mám e-shop, mám podpůrnou aplikaci, mám službu, ale primárně jako by to zkušené, to, že to jako je aplikace, kolik dělá jako tady to, co se jako fakt ty firmy čistě vytváří. Jako. Mm-hmm. Hej, neviem, nie som štatistik, ale určite googliť, akože toto som ja googlil. Ako aby ste vedeli, ja som na poslednú chvíľu a presku som, že začal včera večer, ale išiel som tu dneska ráno, tak si vám, že vyspím sa, tak si tak premyslel čo ako a dneska celý deň som sa prene boril s preskou, takže toto som akože našiel a prišlo mi to zaujímavé, ale určite, ak chcete vedieť stránky, kde sú dobré štatistiky, tak statista.com, tam je toho veľa a akože Google aj, akože fakt, googliť hocičo a narazil som na nejakú stránku, kde bolo dosť veľa štatistík od aplikácií. Bolo tam veľa čísla z Ameriky aj celkovo celosvetové, čiže sú dostupné tie štatistiky, nemusel som ich nejako kupovať alebo nedaj Bože robiť výskumy, to určite nie. Dobre, poďme ďalej. Dobre, stratégia v online marketingu. To, čo je aj moja pracovná pozícia, to, čo veľa našich klientov a aj subjektov online marketingu robí chybu, je to, že robí veľa vecí zbrklo a bez hlavo. Stratégia je vec, ktorou by sa malo začať a v prípade aplikácií by sa malo začať ešte predtým, než začnete programovať. Čo je veľmi dôležité a ja to dám úplne, že taký vrch špíc toho celého, čo aj vy programátori robíte a my marketeri sa vám snažíme dať oči na tú realitu, tak je cieľová skupina. V prvom bode je dobré si zmapovať prieskum trhu a teda ak si myslím, že mám dobrý nápad, tak pretaviť to do toho, že to, čo si myslím, je aj na trhu o to dopyt. Čiže spraviť si veľmi dobrý, kvalitný prieskum trhu, zistiť úskalia a nejaké výhody, nevýhody toho trhu. Definovať si persony, to znamená, že fakt, že stanoviť si jasne, že kto bude tú moju aplikáciu používať, či je to Jožko niekde z Moravy, alebo je to niekto z Prahy, alebo je to proste celosvetovo, alebo má 18 rokov, alebo bude to 50 ročný. Čiže fakt, že treba si jasne na začiatku povedať, kto je tá cieľová skupina a definovať si tú personu, pretože jednak celý ten proces programovania robíte pre niekoho. Čiže niekto, kto tú aplikáciu bude používať. Nerobíte ju väčšinou pre seba, ale robíte to teda pre niekoho. A okrem toho si určite zanalyzovať konkurenciu, čiže zistiť možno veci, ktoré už zistila konkurencia, nemusíte vy časom zisťovať, takže dá sa určiť aj z konkurencie. No a určite si stanoviť nejaký pricing, alebo teda monetizáciu, vopred mať jasné, že OK, ja teraz idem začať nejakú programovať aplikáciu, ale ako si nechcem zarábať, či bude free a bude nejaký premium verzia, či tam budem sypať reklamu a budem teda monetizovať priestor, alebo čo. Preto je to dôležité ešte pred programovaním, pretože tá monetizácia je to, čo my marketéri považujeme za náš cieľ. Čiže vy programujete, naprogramujete a my musíme zaručiť ako agentúra to, aby náš klient zarábal. Pohode. My musíme zaručiť to, aby
náš klient zarábal a my musíme vedieť, kedy ten klient zarába a nezarába, čiže koľko nákladov investoval a koľko teda sme zarobili. Čiže ten pricing aj tá monetizácia musí byť od začiatku jasne stanovená, aby celý ten kolos prác, ktorý príde za tým, bol jasne definovaný. Určite na začiatku si rozmyslieť, či pre vašu aplikáciu budete robiť nejakú landing page, nejaký web, nejakú podpornú vec, kde viete zahltiť informáciami a čokoľvek ľudí bude trápiť. Myslíte, že tohle to dělá kdo? Tohle to děláte vy, nebo to dělá ten klient, nebo to dělá ta firma, nebo kdo tohle to všechno má udělat? Chcete můžete dělat programátor, nebo... Nie, nie, akože... Vy, keď ste nejaký programátor, tak väčšinou je to nejaká firma, je to možno nejaký riaditeľ, niekto, kto to celé má poňať. A ak je to firma iba o programátoroch, samozrejme sú tu agentúry na to, ktoré dokážu spraviť takýto prieskum a vedia teda povedať nejak, že nenažím to elaboráty, ale sú to cenné informácie, na základe ktorých sa programuje. Nemalo by sa... Prosím? Vy tohle to deláte, třeba vaši firma? Áno, robím aj to, ale častokrát sa k nám už dostávajú klienti, ktorí proste majú hotové aplikácie a je to potom trošku boj, takže celé prerábať, ale preto to hovorím teraz, že ak sa aj rozhodnete možno niečo nové programovať, tak dobre, ten, čo vám zadával to programovanie, tak skúste si s ním sadnúť a povedať, že dobre, ideme niečo programovať, ale ideme pre koho programovať a je to kto a ako sa správať, kde tú aplikáciu bude používať, alebo čo, hej, stanoviť si a potom sa lepšie odladia tie chyby, hej, čiže to, čo my sme zistili, že prišiel k nám klient, napríklad preskôr nie, ale napríklad ten thrift sadol s hotovou aplikáciou a museli spätne prerábať pár vecí v tej aplikácii, keďže sme zistili, že na trhu o veľa tých funkcionálnych, ktoré tam dali, nebolo záujem. Takže áno, toto je taká symbióza, nejaký riaditeľ, marketingový manažer vo firme alebo nejaký produktový riaditeľ spojený s agentúrou. Dobre, ďalej už keď sa teda, už keď je tá aplikácia, ide sa robiť nejaký online marketing, určite treba myslieť na customer lifetime value. To je tak strašne obľúbená veta, ktorú nám Google na všetkých konferách tlačí, tak si viem, že koľko zdám to aj do prednášky. Ale o čo ide, je to ten štýl, že nechcete zo dňa na deň, aby ste brutálne zarábali a vyseriete sa na tých, ktorí vám to platia. Radšej veľa vecí si krok po kroku budujte, aby vám tí zákazníci sa pravidelne vraceli a nemali ten pocit od vás odísť, lebo sa niečo stalo zlé. Typickým opačným príkladom, čo toto môj vec vyvráca, je podľa mňa Alza, alebo zelený Alza, je podľa mňa nehorázne hnusný marketing, ktorý zničí všetky nejaké racionálne fakty, ale bohužiaľ aj zlá reklama je reklama a človek si to proste zapamätá a Alza sa stáva jednotkou trhu už teraz. Ja mám rád. Kto to povedal? Kto to bylo? Prosím opustiť. Marketing je o tom, že proste, aké sú postupy dostať sa medzi ľudí, tak také sú proste postupy. No, ale čo je tá Alza skvelá, tak je ten druhý bod, a teda prepojiteľná grafická komunikácia. Proste toho debilného zeleného chuja drbu všade a proste každý, keď si povie Alza, tak si spomie na Alzáka, hej. Čiže v tom je zase tá Alza kľúčová, v čom spravila brutálnu vec v tom marketingu, že spravila nechutného debila, ktorý ich proste preslavil a predáva šialené veci. Aj keď robia také veci, že napríklad dajú produkt do zľavy, ale v skutočnosti ten produkt pod zľavou bol ešte lacnejší ako je v zľave, čiže robia veľmi akože premyslené pricing modely a dynamické úpravy cien a potom proste zarábajú. Dobre, no, pravzujme. Prosím? Dobre, pravzujme. Áno, áno, no. Ale zle pre trh, ale tak bohužiaľ. No, ale tá prepojiteľná grafická komunikácia je proste ten symbol tej Alzy, že proste všetko, čo od vás vyjde komunikačné, nech to nie je raz modré, raz červené, raz to bude sivé, raz to bude tykanie, raz to bude vykanie. Nie proste od začiatku celý čas ísť jednotnou komunikáciou. No a prispôsobiť sa vašej celej skupine, to je asi jasné, čiže to, čo chcú vaši zákazníci, nie je to, čo chcete vy. Mohol by som si inak asi švihnúť. Dobre, brand, výkon, dve línie, v marketingu dosť často chápané ako jedna vec. Ak robím brand, robím awareness svojej značky, čiže snažím sa ju rozšíriť. Ak robím výkon, tak chcem proste predaje, stiahnutia, nejaký premium predaj, hocičo. Fakt by bol čas.
Dobre, ale toto je veľmi dve dôležité stratégie, že ak už máte hotovú kamp, máte hotovú aplikáciu, pripravili ste si budget a idete teda spustiť nejaký predaj, nejaké sťahovanie, sú dve také stratégie, s ktorými sa pracuje. Táto je dobrá stratégia, vie byť veľmi účelná, čo je jej, nie že nevýhoda, ale proste vyžaduje si väčší budget. O čo ide burst start, znamená, že v veľmi krátkom čase, nejakých 24 až 72 hodín, je obrovská symbióza marketingových aktivít, aby ste v rýchlom čase získali obrovský awareness a počet stiahnutia aplikácie. Efektom tohto a čo je cieľom tej burst start kampane je, že získať v krátkom čase čo najviac stiahnutí a dostať sa do odporúčaných rebríčkov. Ano. Čo znamená veľký budget a jedna otázka? Znamená to pro každou krajinu zvlášť nebo pro všechny dohromady? To už je ad hoc strategický krok, keďže či je to slovenská aplikácia, česká, medzinárodná, svetová. Tam sa skôr bavíme o tej veľkosti cieľovej skupiny. Čiže ak mám nejakú photoshopovú alebo teda nejakú na úpravu fotiek alebo dám to niečo špecifické, niečo pre online marketing špecialistov a zadefinujem si, že moja cieľová skupina je týchto 10 krajín, tak idem jednotne na nich, keďže je to nejaká angličtina. Ak si zvolím dve krajiny, Slovensko a napríklad Maďarsko, tak asi ťažko uspiem s nejakým jedným jazykom a tá línia musí byť prispôsobená. Ale väčšinou sa to dáva akože nejaký jeden balík. Dobrý efekt burst startu mal Pokémon Go, to je taký dobrý príklad. Ďalším bola tá aplikácia na to starnutie tváre, akože mi to príde totálny bullshit, ale ten výtlak, ktorý dokázali spraviť behom 3 dní, bol neuveriteľný a hovoril sa o nich proste všade. Takže to sú také malé svetlé príklady tých burst start kampaní, ktoré sú akože obrovský zásah, hej, akože svetový. Sú samozrejme potom kampáne, kde burst start je čisto cieľaná kampaň na cieľovú skupinu a tam už má potom veľký efekt. Samozrejme týmto to nekončí, toto je len štart. To, čo príde za tým, treba proste budovať a strategicky mať naplánované tie kampane, aby tá aplikácia nemala len taký akože halo efekt a po troch dňoch skončí a napríklad dneska, OK, Pokémon Go sa používa, to som si akože schválne pozrel štatistiky, a napríklad tu face, tvár na to starnutie je, to sú iba také akože výskokové aplikácie a väčšinou to nemá nejakú budúcnosť. Dobre, málo, akože nie tak, tak ako to spravilo za tie prvé 3 dni. Co to má ten veľký budget? Mluvíme o 100 tisícich euro, nebo? Hovorím, že záleží od cieľovej skupiny. Jo. Ak mám cieľovú skupinu 100 tisíc a môj cieľ je predať im 10 tisíc stiahnutí, tak ak viem, že jedno stiahnutie dám si cieľ, že za 5 eur v nákladoch, tak automaticky si to premietnem do toho budžetu. Ale akože bavíme sa začiatkoho 1000 eur. Akože Ak sa bavíme o stovkách eur, tak to by sme sa bavili, že cieľová skupina je 1000 ľudí. Mm. Samozrejme, prerátam si. Ak by som sa vrátil tomu pricingu, ak viem, koľko mám zarobiť z nejakého jedného stiahnutia, alebo čo pre mňa znamená nejaká monetizácia, tak takto nejako sa odráza ten budget. Samozrejme, bavíme sa možno, ak je dlhodobá aplikácia, tak nejaké ročné prerátania. No a druhý tip, nemáme veľký budget, ideme krok po kroku, nemáme štýl z burst startu, a je teda stratégia step by step. Postupne pridávam média, pridávam budžety, zväčšujem si ten zásah cieľovej skupiny a postupne sa teda dostávam na nich. OK, aké ste teda... Môžu poprosť nejaký príklad toho step by step? Step by step... Príklad bola tá naša thrift aplikácia, ktorú sme my robili. Bol klient, ktorý slovenská aplikácia mala, akože... Ten step by step sú veci, ktoré sú možno dneska slávne, ale tá história, ktorá bola za nimi, trvala nejaké roky, kým sa proste dostala do povedomia. Je strašne hodina, proste neviem si tak rýchlo spomenúť. Ja myslím, ale... že kiwi je step by step. Prosím? Že kiwi je skoro okolností step by step. Ako ešte raz? Kiwi. Á, napríklad, áno, hej, presne, dobrý. Neviem, jestli znáte kiwi, ale... Co? Nieco vybudovali. Oni sa ide v Rumunsku, zaujímavé. Čo? Na histórie je hrozná. Fú, černota. Ale nie, lebo už tu nepríde. Dobre, aké sú teda možnosti? V prvom rade poviem,
našej skúsenosti, aj štatistickej skúsenosti, čo najviac platí v reklame, je kontroverznosť, emócie a ľudské tváre. Moje tri kampane, ktoré mám rád, určite viete, kto je Kočener na Slovensku a bohužiaľ produkujeme takýchto nechutných ľudí a zlých mafiánskych. Čo na to premoste bolo bratislavské fitness a to oni tu zúšime tuto v Čechách. Máme takéto reklamy šílené, ako strašné. No, akože prišli že s kontroverznou kampaňou, akože s tým Marianom to bolo akože podľa mňa veľmi vtipné, ale už tam potom mali také, že keď si tučná, nepomôžete ani Gucci alebo niečo v takomto zmysle a akože to už prepiskli trošku, ale kontroverznosť. Druhý typ kontroverzno-emočnej kampane, neviem, či ste postrehli, ale rok na Slovensku bola vodka Absolut, kde dali teda do reklamy Slovenku, ktorá má africké korene a to, čo sa akože strhlo na Slovensku, tak to bolo neuveriteľné. A dokonca robila im to Zaragoza, slovenská agentúra, a akože mali štatistiky z Absolutky, že nechutne im to zdvihlo predaj Absolutky, aj keď boli proste komentáre, že v živote si túto nechutnú vodku nekúpim, ale proste narastli im šialené predaje. Dokonca dali dokopy reakciu na sociálnych sieťach a vyšla kampaň pozitívne. Bolo tam nejakých vyše 60% pozitívnych reakcií než negatívnych. Ale tá vlna, ktorá sa zdvihla, tá hejterská na Slovensku, bola fakt, že nechutná. Bohužiaľ, ale zase na ten online marketing mal to brutálny efekt. Čo sa dá z toho odvodiť, ak chcete obrovský zásah, kontroverznosť, emócie a samozrejme ľudské tváre. A taký posledný ten screen, to je akože e-shop, ktorý robí každoročne britský brutálne kampane, emočné, vianočné, je to Louis, hráčkarstvo. A akože schválne toto je tuším 2014, to bola proste krásna reklama, akože otec kúpil trampolínu a pes tam začne skákať na trampolíne. Určite si to pozrite. Takže to sú veľmi dobré kampane. No, aké máme teda možnosť? Áno? Ako platí ten pomer, že aj negatívna reklama je reklama v takomto prípade? V tej vodke? No, alebo celkovo? Že či to akože platí, no? Nepoviem to negatívna, poviem to kontroverzná. Lebo negatívna reklama strhne subjekt dohovie na proste koniec. V tom prípade, ak je kontroverzná kampaň, treba dôkladne riešiť komunikačnú stratégiu, ako sa na tento hejt odpovedá. Lebo akože non-stop iba sa obráňovať je koniec. Nereagovať je koniec. Čiže musí sa akože pomedzi to plávať a najlepšie vám povedali politici, čiže ak chcete vedieť komunikačnú stratégiu, chyťte nejakého politika, ten vám povie, ako komunikovať v kampane. Mám inak teraz voľby na Slovensku, takže je to šialené. Vidieť v stade toho drbnutého Fica a Bugara, to už je chore. Ale to len keby ste chceli vedieť. Já teda rozhodně skočím, tam samozřejmě strašně závisí právě na tom zasažení té cílové skupiny, protože já v momentě, kdy jsem kontroverzní mimo mou cílovou skupinu, tak mě to jenom pomáhá, protože to posiluje tu cílovou skupinu. V momentě, kdy já si naseru svou cílovou skupinu, tak je tam je ten rozdíl. To je jako ten rozdíl mezi právě tím fitin jako novým, novýma reklamama, který jako nejspíš nebo nikdo neprezentoval čísla, že by to zlepšilo, a právě Absolutkou, která prostě je to tenká hranica, kontroverznosť a negatívnosť. Fitin v určitom momente spadol do toho negatívneho, ale Absolutka bola presne tá emotívna kontroverznosť, ktorá proste vypálila skôr. Ono sa to dá premostiť na tie aplikácie, hej, akože dobrá aplikácia Photoshopu nemôže byť kontroverzná, akože mám nejakú racionálnu aplikáciu, ale mám takú, že iracionálnu nejakú masovo komerčnú aplikáciu, tak tá kontroverznosť prichádza v úvahu. Dobre, aké máme teda možnosti v prípade aplikácií? Jednak v prvom rade je to App Store Optimization, to znamená, že to, aby ste z App Store a z Google Play dostali toho čo najviac, čiže tam sú pár možností, vypichneme si. Máme online reklamu, máme sociálne siete a potom ďalšie veci ako email marketing, PR, influence marketing a ďalších, akože vesmírne veľa marketingových vecí. Dobre, poviem od tej najdôležitejšie. Najkľúčovejšie tým, čím treba začať, je dokonale nastaviť si váš profil a tú aplikáciu, ktorú dávate do App Store a do Google Play. V prvom rade ikona musí byť časovo čerstvá, musí proste reagovať na to, čo vaša aplikácia je. Okrem toho,
description vašej aplikácie je kľúčová vec. Zakomponujte tam výrazy, slova, ktoré ľudia hľadajú. Ak niekto hľadá fotoeditor app, tak tam nebudem pchať niečo iné do toho description, ale prispôsobím celú tú komunikáciu tak, ako to chcú ľudia. Čiže štatisticky si podložím, ako to ľudia hľadajú, na to je x toolov dostupných, ktorý vám vie povedať priemerné mesačné vyhľadávania. Na základe toho rieši celú komunikáciu vášho biznisu. Screenshoty, ktoré dokonale odzrkadľujú a reprezentujú vašu aplikáciu. Naozaj dajte tam to, čo ľudia chcú z tej aplikácie vaše dostať. No a nakoniec, najdôležitejšie, reviews. V dnešnej dobe trend ide do toho, že ľudia riešia strašne hodnotenia. To sa nebavíme iba o aplikáciách, ale je to e-shop, heureka, overené zákazníkmi, booking, hodnotenia, čokoľvek. Ľudia proste chcú vedieť, aký mal človek nejakú skúsenosť s tým. Tlačne na tie reviews aj v tých aplikáciách, je to veľmi kľúčové a dosť to pomáha pri celkovom dostaní tých aplikácií vyššie v tých App Store. Sociálne siete. Vysvetliť si rozdiel. To, akože v dnešnej dobe vieme, čo je Facebook, vieme, čo je Instagram, ale čo sa z biznisového pohľadu nevie, je ako sa, čo na jednotlivé sociálne siete. Facebook je platforma, na ktorej sa informuje a hľada sa nejaká informácia. Instagram je médium, kde sa inšpiruje, zabáva a hlavne sleduje. No a LinkedIn v neposlednej rade je teda nejaký biznis. Čo s Facebookom? Čiže v prípade aplikácií vytvárajte tú komunitu pre tých ľudí, ktorí vašu aplikáciu používajú. Snažte sa alebo vyzývajte tých ľudí zdieľať nejaké svoje dobré pocity, možno aj negatívne pocity nejaké s aplikáciou, ktoré majú. A snažte sa vytvárať si okolo vašej aplikácie nejakú komunitu ľudí, ktorá vás potom bude posúvať ďalej a odporúčať sa vám. Informujte o novinkách, čiže to je jasné. Komunikujte s užívateľmi, čiže ak vám niekto píše do správy, ak vám niekto komentuje, reagujte, buďte pružní, aby aj ostatní, ktorí si otvoria tú fanpage, videli, že ste ten, ktorý komunikuje a nie schováva sa za veci. A v neposlednom rade predávajte a absolvujte veci vďaka Facebooku. No a samozrejme ľudí zabávajte, ľudia sa radi zabávajú na sociálnych sieťach. Áno? Má smysl riešiť třeba Twitter, prípadne snažiť sa proniknúť na nejaké úzovkách cizí a sociálne sieťa, ako je v kontakte, nebo... Záleží od cieľovej skupiny zase. Všetko to vychádza z hora. Ak mám napríklad... V dnešnej dobe celkom vychádza veľmi dobré Reddit, ale tiež to nie je masovo Slovensko, Česko, ale svetovo ten Reddit je celkom kľúčový. Taktiež Twitter je Amerika. Čiže fakt, že začať to tým prieskumom trhu. Ak idem do Ameriky a kľúčová bude Amerika, tak pozriem sa na to, ako sa ľudia správajú na sociálnych sieťach v Amerike. Neriešim to ako Slovák. Ak je to worldwide, tak stanovím si percentuálny podiel toho, kde najviac žijú na sociálnych sieťach. Určite kľúčový a na čo veľa subjektov zabúda je YouTube, lebo to je tiež sociálna sieť. A tiež už sa stáva proste médium, kde sa komunikuje cez komentáre a vidíme kopu youtuberov, ktorí proste komunikujú cez tie videá. Už to nie je o nejakom nahrávaní, ale už je to o tej komunikácii osôb na nejakú nepriamú komunikáciu. A mieli chcú tam řešiť nejaké kultúrne návyky? Určite. To je v tom štýle komunikačnej stratégie, čiže fakt, že nebudem niekomu týkať, ak v tej krajine je zaumienené výkanie. Nebudem strašne excentrický a možno ísť až do kontroverzných tém, ak je to krajina, ktorá je citlivá na kontroverznosť. Naopak, ak niekde sa vyžíva v tej kontroverznosti, proste nesnažiť sa svoje návyky, nejaké svoje klapky na vec, predať všetkým. Nie opak. Človek musí otvoriť klapky, aby videl, ako ostatní, tá moja cieľová skupina reaguje. Dobre, Instagram, takto, ešte na čo sa veľa fanpage zabúda. Zlá cover foto, a to môžete vidieť tuto, že Facebook orezáva cover foto na mobile a potom to vyzerá veľmi zle. Facebook má takú super funkciu Our Story. Tiež si myslíte, že nikdy ste to neotvorili, ale má to celkom dobrý zásah na mobil, lebo je to pekne výrazné a pridá to ten pocit toho, že sa snaží značka pridať na trh niečo viac. Nie je len ďalšia nejaká fanpage v rade.
No, zbierajte hodnotenia na Facebooku a jazykové prispôsobenie cieľovej skupiny. Ak som Slovák a drvia väčšina mojej aplikácie bude zahraničný trh a budú to aj Francúzi pre mňa za mňa, komunikovať v tej francúzštine. Ak Francúzi nechcú komunikovať anglicky, tak tam nebudem pchať tú angličtinu, lebo proste nebudú chcieť sami ľudia komunikovať. Áno. Myslíte si, že je správne napríklad práve keď Francúz mi niečo napíše na fanpage a ja mu, keďže neviem francúzsky, tak mu odpoviem proste francúzštinu cez Google Translate? To nie. Ak nie je zabezpečená komunikačná nejaká osoba vo firme, tak sa nebudem hrať na to, čo nie som. Ne? Tým pádom všetko prispôsobím to, čo má byť vo francúzštine, možno nejaký návod na obsluhu aplikácie, tak to dám do francúzštiny. Ale už nejakú komunikáciu, ak nemám Francúza, nechcem mať Francúza, tak to dám do nejakej jednoduchšej angličtiny. Čiže zase prispôsobiť sa podľa možnosti klientskej a podľa možnosti na tú cieľovú skupinu. Musíš ešte zapomnúť na upsell na Facebooku? Ja nerozumiem tomu pojmu. Ako? Upsell na Facebooku. Upsell znamená, že na napríklad môžete vytvoriť viacej aplikácií než jednu, tak je to skvelá vec, kde v tom fanpage môžete napríklad predať niečo nové v svojej vlastnej rade, hej. A neviem, ste producent aplikácií v nejakej produktovej kategórii viacero aplikácií, tak ak tu mám nejakú komunitu, tak to môžem ponúknuť niečo iné. Po prípade, že pridáte nejaký nový balík rozšírení, tak to krásne viete cez tie sociálne siete ponúkať a predávať tým ľuďom. To znamená, aby sa tí ľudia dozvedeli o tom, že máte niečo nové. No. Instagram, užívateľ nehľadajú informáciu, chcú content, ktorý ich bude zabávať, content, ktorého niečo uvidia, to je dôležité. Rozdiel feed je feeling, čiže niečo už premyslenejšie. Stories je také niečo bezprostredné. Tá stories vôbec nemusí byť graficky pekná, proste tie stories sú rýchle fotky. Priemerné zhliadnutie stories je 3 až 6 sekúnd. Čiže nemusí to byť nič zložité, nič náročné grafické. Skôr ten feed je ten, ktorý musí obnášať nejakú tú grafickú náročnosť. Čo v prípade, ak je niečo zlé, to bolo ten hejtizmus, reagovať. Toto je napríklad na Slovensku Bike Park, ktorý dlhomesačne proste dokonca propaguje v reklame príspevky, kde im ľudia hejtujú, nakladajú a oni na to nereagujú. To je príklad zo skúsenosti, ako keby vám volal na starty zákazník a vy ho budete počúvať a zložíte, neodpoviete. No nie, nedovolíte si to. Ale to isté veľa ľudí robí na Facebooku, že ak im niekto hejtuje, ale neodpovedá, tak to je ako keby proste vám niekto volal, nadával a vy mu proste nič nepoviete. Nie, reagovať. Pardon. Reagovať, lebo vás to potopí. To stejne platí u recenzí? Áno, hej, aj na negatívne recenzie. Ak je veľa pozitívnych recenzií, OK, to už sa nemusí zvládať, ale ak sem tam príde negatívna a príde nejaká, akože možno debilina, že proste nemá to z realitou nič, tak proste odpovedať, že akože odpovedať racionálne, pekne, nech tam nejakú formulku, ale povedať, ak človek poukázal nejakú hlúposť, tak poviem, že to je hlúposť. No nepoviem to priamo slovo hlúposť, ale akože vysvetliť. Príklady toho, ako sa dobre reaguje, môžete nájsť na Heureke, kde e-shopy krásne komentujú, ale dokonca aj v App Store môžete vidieť, že tie e-shopy reagujú na tie výrobcové aplikácie reagujú na tie recenzie. Ale ak je tam akože naozaj dobrá vec, že objavím nejakú chybu, tak skôr to obrátiť ako dobré, že ďakujeme za postreh, zapracujeme túto zmenu. OK, ak je tam že zo 190 negatívnych, tak je asi niečo zlé, akože 90 ľuďom odpoveda, že ďakujeme, tak to nie je akože celé to prispôsobiť, ale ak sa sem tam objaví zlá, alebo dobre, je to nejak akože na váškach dobre zlé, jednak zapracováva tie veci. Ľudia nie sú sprostí a ľudia si čeknú, že či ste sa zmenili, alebo nie. Ak sa nezmeníte, tak od vás odídu. Dobre, ďalšia možnosť, ako sa viete dostať do povedomia, je teda PPC, to je to, na čo sa vychoval, teda reklama. Viete získať stiahnutie a nejaký zásah na cieľovú skupinu za peniaze. Tak. Najlepšie možnosti, ktoré máme, samozrejme Google Ads, Facebook Ads, čiže Facebook a Instagram reklama, keďže to je jeden majiteľ a robí sa to všetko v rámci jedného portálu.
A potom máme nejaké možnosti RTB systémov, čiže nejaké pokročilejšie banerové reklamy. Mám pár minút. Dobre, zrýchlim to. Google Ads App Campaign, to znamená, že v rámci Google Ads existuje taká... Hej? No, takže do jednej, hej? Máme možnosť v rámci Google Ads, v minulosti to bolo tak, že človek si vybral, že chce byť v App Store v týchto kategóriách. Google to zrušil pred pár rokmi a už sa dá robiť iba taká smart campaign, kde vy mu dáte, že ja chcem promovať túto aplikáciu, tu máš tieto texty a zvyšok si Google robí sám. Čiže je to automatizovaná kampaň, kde Google sama cieli, sama vám platí v tých aukciách a sama si vyberá miesto, čiže to umiestnenie, kde sa zobrazí s vašou reklamou. Cieľ je však, že ľudí posiela do App Store a do Google Play a rieši, aby získala čo najviac stiahnutie aplikácie. Takto nejako vyzerajú tie App Camp, taká kampaň na aplikácie. Jednak vás môže zobrať do vyhľadacej siete, kde napríklad ak bude hľadať človek, že aplikácia taxi, tak mu zobrazí proste aplikáciu z App Store a rovno ho pošle, že nepošle ho na landing page nejak web, ale posiela ho do App Store alebo do Google Play. Ďalšia z možností samozrejme Google Play, aj App Store. Je to šialené, ale Google je tak sprostý, že nevedel si spraviť náhľad. Chcel som mať prezentáciu, kde budem mať krásne jednotné náhľady a tí debili tam nemajú App Store. Ale aj do App Store ide reklama, čiže dá sa aj iOS aplikácia, aj Googleovská, Google Play, Androidová aplikácia promovať. Opäť vie vás dostať na YouTube, ak máte video, tak vás krásne pustí do reklamy a pod videom bude ľudí posielať do zase do App Store a do Google Play. A taktiež v rámci obsahovej siete, čiže vie vám zobrazovať banery na rôznych weboch a v ďalších aplikáciách a bude vyzývať ľudí k stiahnutiu aplikácie. No a v poslednom rade je to teda objaviť funkciu a objaviť od Google. Priznám sa, že neviem, čo to je, ale asi to funguje. To je veľa Play. No, okrem propagácie aplikácie, ak máte landing page, tak skvelou vecou, ktorú viete využiť, je propagácia vo vyhľadacej sieti, čiže zobrazovanie sa na google.com, kdekoľvek, na kľúčové slova, teda vyhľadacie dopyty, ktoré ľudia zadávajú. Tu je to skvelé to, že ten search, v tom searchi viete identifikovať ľudí, ktorí hľadajú riešenie ich problému. Ak vaša aplikácia dáva odpoveď na nejaký problém, a vy viete zachytiť tie slova, pod ktorými to hľadajú, tak viete sa krásne dostať do vyhľadávania. A vlastne som preskočil takto. Typický príklad, ja som sa dneska skúšal, som veľmi pohoršený, že Brno nemá Uber ani Bolt. Dneska som vystúpil na nie Dolný nádraží, ale na tej ďalšej stanici, Židenice, a chcel som sa dostať akože niekam. Google mi ukázal električku trojku, príde na zastávku, tam nikde. Aj trolling proste brinské. Koľko strátil som sa, tak našiel som si nejakú akože českú apku, kde mi povedala, že autobus. Ešte do ryti som sadol na zlý smer. Zdal som to a dal som, že taxi Brno a krásne mi vybehla liftagová aplikácia rovno do apky. Siahol som si, prišiel po mňa taxi, nechutne drahý, proste ja neviem, jak to vy cestujete v tomto Brne. My v Bratislave, vidíte, sme pokročili, máme normálne Uber, Bolt a jazdím za pár eur po celej Bratislave. Nie, tu som šiel 7 km za 12 eur, ty kukšie, to je šialené, ale to je iné. Proste takto, dneska liftáko získal zo mňa konverziu, čiže stiahol som si aplikáciu, začal som ju používať, pretože som googlil taxi Brno. Nešiel som do App Store a nehľadal som aplikáciu na taxi ešte v Brne. Nie, ja som mal potrebu sa proste dostať niekde, keďže som bol v problémoch. Tak som si pekne našiel, nemám screen, lebo liftáko, keďže som si ju stiahol, tak už mi ju tu neukazovalo, tak som to aspoň dal takto, že ho do Brno a krásne ma to rovno vie poslať. Buď na web Bookingu, čiže Booking má svoj normálny web, ale rovno promuje App Store aplikáciu, čo je ich vlastne kľúčové. Nechcú až tak web riešiť, ale ťahajú to do smart riešenia aplikácie. No, taktiež banerová videoreklama.
ktorú viete ľudí posielať na landing page, že to je to, čo vás proste teraz naháňa, Black Friday, Vianoce, hoci čo, a všetky bannery a takú istú stratégiu viete spraviť aj pre váš web, ktorý hovorí o aplikácii. No, remarketing, určite viete, pozerali ste si nejaký e-shop a začnú vás tie produkty spätne naháňať, to je remarketing, čiže spätné oslovenie ľudí, ktorí prišli do kontaktu s vašim webom, s vašou aplikáciou, s vašim YouTubeom, s čímkoľvek. A treba pristúpať k remarketingu strategicky proste. Stáva sa, že sa prepáli nejaké video a zobrazuje sa tak strašne veľakrát, že to proste odradí. Čiže určite dať tomu nejakú hlavu a petu. A hlavne vytvorte si scenáre ľudí, ako ich budete spätne naháňať. Ja som tu pár tých príkladov napísal. Príklady. Človek navštívil váš web, vy máte aplikáciu, chcete tých ľudí dostať do apky, začnete ich naháňať proste banerom, stiahni si našu aplikáciu, pod web store a kúp si našu aplikáciu. Ďalej môže byť, že ľudia už mali vašu aplikáciu, otvorili ju, prestali ju používať, tak ich začnete naháňať, proste začni používať moju aplikáciu. A takýchto scenárov môže byť akože strašne veľa, čiže určite si trošku spravte prieskum, ako vaši užívateľia pracujú s vašou aplikáciou a podľa toho môžete teda ich spätne naháňať. Mňu si zapračovala, no? A když Facebook zobrazuje nejakú reklamu, aby si tam môžeme zakliknúť, nechce, aby sa mi toto reklama zobrazovala, je to nejaký feedback pro tý zadavateľa? Nie. Je to feedback pre Facebook, mm-hmm. A kvázdek zhorší v tom algoritme nejako, alebo teda jednak tomu užívateľovi už nejako prestane zobrazovať tú reklamu, ale dáva feedback, že tu niečo nie je v poriadku. Uh-huh. Prijíma takéto faktory a začne to akože v tom algoritme vyhodnocovať. Uh-huh. Že třeba v tom marketingu, ak je říkali, si koupili boty a potom jim začne práve ako banéry nabízať to stejný boty, jo? Přitom kdyby to udělali 3 měsíce později, nebo jak se nad tím zapřemýšlel. Hej, to je napríklad zlé, že to e-shop nepremyslel a napríklad vylúčim proste ľudí, ktorí si už nakúpili. Príklad, vylúčim tých, ktorí si už tú aplikáciu stiahli. Alebo vylúčim tých, ktorí, ja neviem, chcem, aby v aplikácii nakupovali, tak vylúčim, ak v aplikácii už nakúpil. Čiže určite pracuje, akože tie modely si, no. Veď ste programátori, veď podmienkujete veci, tak u toho to robíme. U toho e-shopu tak vôbec nie je tak jednoduchý, že ta aplikácia je to jasný, v momente, kdy máš jako jedinou aplikáciu, ale v momente, kdy ty seš e-shop, tak ty prodávaš jako spoustu věcí. Máš dvě možnosti, buď to vyloučíš globálně, čili člověk, který u mě něco nakoupil, tak si nezobrazí žádný remarketing, a nebo to vyloučíš na úrovni session, jako jedné návštěvy, takže on když si v té jedné návštěvě nenakoupí, ale pak si nakoupí jako v jiné návštěvě, mm-hmm. Tak si mu stejně zobrazí remarketing na základě té první návštěvy. Takže jako e-shop to jako fakt nemá dobrý řešení, protože jako v momentě, kdy je tam očekávání, že on nakoupí ještě něco jiného, tak já to můžu zakázat, on prostě se mi jako nikdy už nezobrazí jako remarketing. No, akože, my nějaké používáme model, že je tam, jako jsou tam dvě špatné řešení pro e-shopy. Jakože u těch aplikací chápu, že to jako fakt může být tak jednoduchý, jenom bych rád. Hej, jakože treba to strategicky přizpůsobit. Povím příklad, že mali sme e-shop, ktorý predával mobily a vylučovali sme, že ak kúpil mobil, tak sa mu už nezobrazovali mobily. Ale začali sme napríklad remarketovať, že kúp si kryt, kúp si, ja neviem, proste sprostosti na tom telefón. Akože ja hovorím, to je ad hoc, že to fakt treba sa zamyslieť. Zrovna to je fashion, je to práve nejhorší. Pretože to, že som si kúpil boty, neznamená, že za týden nekúpim iný boty, no. Hajte sa. Zase pri tom fashion dávame cap. Ak napríklad zo štatistík interných vieme, že napríklad človek sa retenčne vráca minimálne 7 dní, tak vylúčim 7 dňových, že ak nakúpil do 7 dní, po 8 dňoch už to môže začať ho naháňať. Takže takto. Dobre, ešte máme reklamu na sociálnych sieťach, je to veľmi podobné, asi viete, že proste na tom Facebooku je reklama, je veľa. Máme krásne formáty, dá sa tam toho robiť veľa, opäť brand linia, výkonová línia, čiže buď robím awareness, alebo teda vyzývam ľudí nejaké akcie, stiahnutie aplikácie, opäť remarketing, začnite používať appku. No a neviete, akú reklamu dať na Facebook, existuje taká skvelá aplikácia, kde si viete pozrieť reklamy akékoľvek fanpage, ktorú majú aktuálne zapnutú. Ono to vyzerá takto nejako. Zadajte tam fanpage a viete si pozrieť reklamy, ktoré má akurát tá stránka zapnutá.
tí, čo si nestihli odfotiť pre istotu. Dávam ešte raz. My to často používame, špehujeme konkurenciu. Pardon. Takže tak. Dobre, v poslednom ešte taká skvelá vec, ktorá sa ešte pre aplikácie hodí, určite PR. Ak si vec, ktorú potrebujete akože tak dostať ďalej, než sú nejaké možnosti, určite treba doplňať ten media mix aj PR-kom. Tam by som to tak zgrupil na dve časti. Máme PR-kové komerčné masové, typu proste refresher a hocičo masové, ale máme potom špecializované, kde teda, ak máte špecifickú cieľovú skupinu, tak proste nájdem si ten blog, nájdem si tie stránky, kde tá vaša komunita ľudí, ktorej chcete dať nejakú novú aplikáciu, si číta a nachádza nové informácie, tak tam máte skvelé možnosti. No a ako teda ustriehnúť, keďže tých možností je strašne veľa? Určite vytvárajte media plány, ak chcete robiť veľa kampaní, tak na Google nájdete veľa možností, templateov na media plány. A určite začnite možno pracovať so Siefing Duker stratégiou. Ešte vydržte, už mám posledný slide, fakt. Siefing Duker strategické modely, čiže kde viete si krásne navrhnúť vašu komunikačnú a marketingovú stratégiu. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, neviem, či je čas. Ak... No, je čas. Super, mne ide 22:20 na vlak, takže máte ešte tak... Neviem, ako sa stihnem ešte zostať na stanicu. 22:21. 21:21 už by som nestihal. Dobre, sú ešte nejaké otázky? Ja strašne zaujímal, když ma třeba, jak měl první přednášku Pavel, ktorý si vyvinul svoje hru, tak má tuhle aplikaci potřebovat, aby prostě jak se dostat na trh a udělat tomu marketing. Kolik peněz je na to potřeba? Minimálně. Ono, minimálny budget v online marketingu je, že 1 euro na deň. To je najmenej dostupné. Ale když prišli 1 euro na deň, tak asi vy mi řeknete, to je trošku málo. Jo? Veľkosť budžetu závisí veľkosť, koľko ľudí dokážem zasiahnuť. Ak mám 1 000 000 eur, čo mám napríklad about you, vy to tu už máte. My sme tento šialený marketingový proces mali tento rok na Slovensku. Kúpili všetko po majstrovstvách hokeji, povedal, že všetkých influencerov si kúpili a všetko. To je ten typ proste, kedy majú miliardy a proste kúpia si krajinu. Iné príklady, proste, dobre, klient má nejaký predpoklad budžetový, ktorý vie alokovať. My to skôr riešime nie tak, že povieme, že dajte 100 000. Nie, skôr sa bavíme tak, že aký má klient cieľ a dá sa vyčísliť výška budžetu, ktorú budeme potrebovať na to, aby sa to celé dosialo. Čiže skôr to nemyslí tak, že nepýtať sa agentúry, že koľko potrebujeme peňazí, skôr to otočí tak, že mám tento cieľ, mám asi tak toľkoto voľných prostriedkov, čo vieme z toho spraviť. A tam sa bavíme, ak sa vrátim ešte tu, že zamerajte sa na efektivitu výkonu. Ak mám 100 euro, tak nepôjdem do obrovskej brandovej kampane, ale pôjdem proste po strašnej efektivite, ako 100 euro nájde napríklad, že pôjdem proste po efektivite tej mojej cieľovej skupiny, a snažiť sa prispôsobiť ten budget tomu, aby ten výsledok bol najlepší. Ono je to tak, že začína sa performance, to je taká malá gulka. Taký brandovo-performancový marketing a potom, že brandový marketing, hej. To je akože výška budžetu na nejaký môj podiel celkový. Čím zvyšujem ten budget, zvyšujem ten zásah na moju cieľovú skupinu. Tých, čo mám najbližšie k cieľu, tak na tých začínam. Potom mám ľudí, ktorí, to je presne tá Siefing Duker fáza, čiže mám ľudí, ktorí si to už chcú kúpiť, mám ľudí, ktorí viem, že majú potrebu na moju aplikáciu, ale potrebujem ich ešte presvedčiť, ale mám tu ľudí, ktorých môžem presvedčiť, že táto aplikácia bude v budúcnosti pre vás dôležitá. A to je tá gula nejakého budžetu a čím potrebujem väčší zásah, tak tým potrebujem samozrejme väčší budžet. Samozrejme, akože keď hovorím o budžete, nie je to len kredit, ale budžet zhodne celý ten proces marketingový. Od zaplatenia PR, od napísania PR, od grafika, ktorý vám musí spraviť grafiku pre to PR, od človeka, ktorý vám bude spravovať fanpage, od človeka, ktorý vám bude riešiť kampaň. Akože, tak akože brutálne ste sa museli snažiť naprogramovať, tak teraz prichádza brutálne veľa roboty, aby ste to dostali medzi tých ľudí. Snažím sa.
na tom odpovedal. Moja myšlenka, ale akože, dobre, dá sa povedať, že 100 eur, 1000, 10 000, hej. Len to, aby sme my rozhodli, alebo teda vedeli objektívne podať výšku budžetu, tiež potrebujeme nejaké inputy, podľa ktorých sa my nejako vieme rozhodnúť a povedať objektívne. Lebo viem streliť sumu. Ak mi pošlete 100 000, tak proste z toho niečo spravím, hej. Pošlete mi 1000 eur, tak tiež z toho niečo spravím, ale potom dochádza k tomu sklamaniu, že klient mal nejakú predstavu, poslal agentúre peniaze, ale tá predstava nebola naplnená. A tu je ten problém v strede, že proste tá predstava nebola naplnená preto, že budget sa robil odhadovo, emočne, od buka do buka a nebolo jasné, že čo je ten cieľ, pre ktorý ten budget sa alokuje. Takto nejako sa asi pracuje s budgetmi. Je to i o nejakých jako dlouhodobých pokusech toho, co funguje a nefunguje, nebo? Ano. Když ti řeknu cíl, tak ty mi řekneš, potřebuji na to 100 000 eur a pak to dodáš. A mi niekto povie cíl, tak jednak zo skúsenosti viem odhadnúť, či sa to dá splniť, alebo nedá. To je prvá vec. A ak sa to dá splniť, tak predpokladaný budget toho, čo ten cieľ je splniť. Áno, tam potom dochádza k takému sklamaniu. Čo? Ja si myslím, že 100 eur na mesiac. Nie. 100 eur je málo na mesiac. Ale akože bavíme sa o slovenskej aplikácii, vieme sa dostať proste nejakých do 3000 eur mesačne. Bavíme sa, že chcem miliónovú cieľovú skupinu, tak rastie, hej. Ale opäť to vychádza burst, start, nejaký step by step. Akože môžem mať 100 tisícovú cieľovú skupinu. Ale tak zoberám si z nich 5 tisíc, 10 tisíc, až kým sa dostanem na celú cieľovú skupinu. Zeptám naši nějakou oblíbenou marketingovou strategii, teďka co konkrétně teďka někdy jakoby probíhá, je teďka nějaká mobilní aplikace, která je prostě dobře promovaná podle tebe? Je obilový Vianoc, čiže celý mediálny priestor je vypredaný debilným Black Fridayom a Vianoc. Ja si to hovorím debilným, lebo každý rok to riešim, akože preto je to debilné, ale skvelá aplikácia, no... Skvelý marketing aplikácia. Pixel, ten čo som mal na skrine. Tí to robia veľmi dobrý strategický marketing. Ten Enlined Pixel Loop. Že akože robia také tie animačné bannery, fotky, tak oni majú to premyslené. Riešia presne na sociálnych sieťach, kde proste je tá komunita, ktorá si tie fotky bude upravovať. A riešia to tak akože fakt, že cieľené. Čiže ten Pixel Loop celkom fajn, ak treba nejaký benchmarking, tak oni. Ale niečo to ešte dneska hovorím. Mám krátku pár. To celý je ich meno? Tak to sú na Facebooku. Ale tuším akože zvolajú sa ten Pixel Loop. A majú viacej aplikácií, mám taký pocit. Strácam sa v tom. Poviem vám, taký môj debilný, že prichádzam do kontaktu strašne veľa značiek firiem a mám tendenciu niekedy zabudať a trošku si tie brandy prelínať. Ale toto viem, že upravujú fotky, to viem. A oni akože majú fakt, že dobrý, akože taký premyslený, strategický. A oni išli skôr, mali ten rocket start a potom mali step by step. Že oslovili veľa, vyšvihli sa a teraz krok po kroku si tú cieľovú skupinu pekne budujú a narastajú. A je vidieť aj na Facebooku, ako s tým pracujú, komunikujú s ľuďmi a pekne si to celé budujú, aby to nebola aplikácia o troch dňoch, ale proste o x rokoch. Možno mi takovou poměrně komplikovanou otázku a asi mi odpovíš, že to záleží na mé cílovce, ale tak to zkusím. Mám nějaký globální produkt a dřív nebo později se dostanu do situace, kde musím řešit věci typu, že když si prodávat na arabském trhu, tak nemůžu třeba nabídnout přepnutí jazyka do hebrejštiny. Mm-hmm. To prostě jako nejde, že? A takovýhle věcí je tam jako víc. Ten je takový ten effort, ten paratů v principu, 80-20, že to je těch 20%, které jako nechci řešit, protože je to poměrně hodně úsilí a za nic málo co dostanu. Mm-hmm. Tak vyplatí se tohle řešit, anebo spíš bych to měl jakože skipnout a třeba spoléhat na to, že si to třeba nevšimnou, anebo že ten hate té konkrétní země nebude tak velký. Tam je dobrý příklad, jakože ak chceme vstupit na zahraniční trh, skúsiť si pozrieť, ktokoľvek vstúpil na ten trh. Podobný príklad toho, čo sa teraz deje, sú streamovacie služby, ako bojujú napríklad Indiu.
Hej, predbiehajú sa tam, kto dá tam lacnejší ten stream. A, ale, dobre, toto je konkurenčný boj, ale to, že či sa oplatí to prekladať, alebo riešiť, čo neriešiť, aby sa ten subjekt sám nepopálil, tak si radšej pozrieť niekoho iného, aký mal ten proces. Či to preložil do tej hebrejčiny, či to riešil, neriešil. Lebo do veľkej miery asi riešiť nejakú arabštinu a študovať si nejaké tú, ten prieskum trhu je dosť náročný. Tam by som skôr volil to, že pozrieť sa na to, že ako niekto vstupoval na daný trh z aplikáciu alebo v inom segmente a čo má ako ponastavované a či sa im darí alebo nedarí. Či majú hejty, nemajú hejty a podľa toho ísť. Že nesnažiť ísť hlavou proti múru a sám si tým celým prejsť, keď to už niekto spravil. Prečo si to neokúkať a nedosiahnuť to rýchlejšie. Bola to ešte nejaká jedna ruka, ale asi už... No? No, zkusil, že se stává často, že si třeba klient s agenturou domluví teda nějaký ten cíl. Že třeba se domluví na budžetu a agentura říká, no tak za tenhle ten budžet vám dostaneme tolik a tolik stáhnutí. A pak až skončí ta kampaň, tak se pravděpodobně se stane, že prostě, že se to nepovede ten cíl. Může se stát, jakože... A jak často se to třeba stává? Nemáme takovou statistiku, ale... hovorí se tak, jakože marketeri máme na všetko odpověď, ale... Ono... je plánovanie a je skutočnosť. Pri plánovaní viem zohľadniť veci, ktoré som zažil a ktoré mi poskytnú nejaké nástroje. Ale príde tá realita, ktorá ukáže aj diery, ktoré spravia to, že nesplníme ten cieľ a ja za to nemôžem, hej, že sú tam tie problémy, ktoré sme neodhalili, sú problémy počas priebehu, ale celý ten proces dostať sa k tomu cieľu má nejaký čas, hej, že ak sa stanoví mesačný a boli sme niekde blízko, tak áno, ak sme boli veľmi ďaleko, tak sa stopne, premyslí sa a rieši sa, hej, že ťaháme to do skôr tej komunikácie s klientom, že ak je problém, tak ho riešime. V minulosti v bývalej agentúre to bolo tak, že proste klienti odchádzali, lebo sa nekomunikalo dostatočne ten cieľ a presne nedošlo k tomu pochopeniu, čiže ja osobne je kľúčové, že cieľ je prvá vec, ktorú si vždy stanovíme, čo chceme dosiahnuť a snažíme sa čo najviac objektívne a realisticky komunikovať ten cieľ a výšku budžetu a celú tú marketingovú stratégiu. Napríklad vieme zhodnotiť, stáva sa nám, že príde k nám klient, ja mám toľko a toľko peňazí, chcem to. Nie. Proste poviem nie radšej teraz a ako zoberiem klienta, proste o mesiac mi bude aj tak, lebo viem, že mi bude nadávať a viem, že to nedopadne dobre, lebo viem, tak mu to poviem radšej rovno a nech ide radšej do agentúry, ktorá mu to zoberie a bude im potom spáli sa 3 mesiace, minie strašne na peniazy a pritom sa dalo tomu ubrániť, keby to tá agentúra povedala na začiatku. Čiže tlačí na agentúru, že keď vám na všetko povedal, áno, jasné, to není dobrý signál. A ak máte to nejaké spolupráce s agentúrom, tak tlačí na tie ciele, akože fakt, že dobre sa s tým pracuje a lepšie sa tak stanovuje budžet a riešia nejaké kampanie a celkovo. Tím, že u těch apek jako spousta těch reklamních jako platform jde jako na CP a systém, tak ty jako ústřelky nebylo tak velký, ne? Ano, jakože CPA model, ty čo možná nevětě, ale je to, že neplatí se za kliknutí, ale platí se za tu akvizici, tu konverziu. To je věc, kde sa vieme dostať po 3-4 mesiacoch. Se zabehnú kampaně dlhodobo, tam se dostane krásně na ten CPA model a už to jakože koriguje, případně navyšuje, optimalizuje. Čiže áno, to je ten cieľ, kde naša práca smeruje, akže snažíme sa do tej automatizácie zakomponovať čo najrýchlejšie a čo najviac. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť. Neviem, či vám budú zdieľané prezentácie. To asi zrejme. No, videá budú zdieľané na YouTube. YouTube nemá ako .kiwi.com. Bude na to nejaká kampaň? Už by Janka vytvoril. Jasné. Ak by ste čokoľvek chceli, môžete mi písať, volať fakt v pracovný čas. Viete, ak by ste mali dobrať na pivo, tak áno. A písať môžete na mňa kedykoľvek, takže ak bude čokoľvek, tak som k dispozícii. Ďakujem. Super.